Vážené dámy, A vážení páni, dobrý večer. Vítame vás na 3. festivale slovenských ľudových piesní v Šandore na Bráne. Tešíme sa, že sme sa zoskupili pozrieť na mladé spevácké nádeje Janošíka. Hrdí sme, že sa nám tohto roku podarilo zorganizovať festival. So hľadoženou prestávku od 17 rokov. festival prvý prebehol v roku 1994 na iniciatívu a v organizácii Kultúrno-umeleckého spolku Janošík. Cieľom festivalu bolo a zostalo zachovať od zabudnutia pôvodné a autentické janošické piesne a víťazi festivalu by mali za úlohu predstavovať Janošík na festivale slovenských piesní v Pivnickom Poli. Tak sa prvou víťazkou festivalu Šandore na Bráne stala Miluša Hrybová a druhú cenu dostala Jarmila Zriňová, ktorá zároveň v roku 1995 na Pivnickom Poli dostala cenu obecenstva. Víťazkou druhého festivalu Šandore na Bráne bola Daniela Viktorová, teraz Halabrinová, ktorá v Pivnici dostala odmenu pre autentickosť piesne. Potom nasledovali ťažké roky, keď estvovali rôzne dôvody, či finančné, organizačné, alebo celkom tretie, aby sa nepodarilo zorganizovať festival. Predsa sa tohto roku tento festival podarilo zorganizovať, a to predovšetkým ďakujúc vedeniu Slovenského kultúrneho umeleckého spolku Janošík a za finančnej pomoci obce Alibunár, súkromného obchodu pri brate z Dobrici, Kafe Barokie 3, majiteľa Michala Žiaka a Janoša Čecha Kvetinára. No tak, aby sa naše obecenstvo nenudilo, pri tejto našej vyprávky čas prišiel, aby sme tretí festival slovenských piesní v Šandore na Bráne aj sviatočne otvorili. V tom meno povolávame bývalého predsedu Kultúrneho umeleckého spolku, keď sa po prvýkrát festival organizoval, pána Martina Nisnera. Drahí prítomní, v mene organizačného výboru obnoveného festivalu v Šandore na Bráne srdečne vás vítam a želám vám príjemný predvečer. Pred 18 rokmi, keď sme zorganizovali po prvýkrát festival, tentokrát cieľom nám bolo, aby sme sa zachovali tie naše krásne slovenské piesne, ktoré pred skoro 200 rokmi naši predkovia priniesli si sem. No tak sa nám to podarilo zachovať ich a medzi inými aj dôvod bol ten, že sme mali hodne dobrých, vlastne výborných spevákov, aby sme si vybrali tých najlepších na festival. Už či do Pivnici, alebo na Banátsky festival do Patine, alebo na Zlaku, aby nás tam úspešne predstavovali. Som hrdý, že sme v tom čase, aj dovtedy, ale aj odvtedy, že mnohí Janošíčania si vyspievali veľmi ctené tieto odmeny tam. Spomeniem niektorých a nech mi odpustia tých, čo zabudnem. Prvú a najväčšiu, čo si cenu dostala v Pivnickom Poli, to bola Zuzana Halabrínová, manželka známeho huslistu, rodená Kotvašova z Padine. Ona nás zastupovala a bola po prvýkrát zvíťazila v Pivnici. Za ňou o pár rokov veľký úspech dosiahla aj naša známa speváčka, dnes kantorka Zuzana Špringeľová, dneska Ďukičová, ktorá taktiež zaujala prvé miesto v Pivnici zo všetkých slovenských osád, kde boli speváci. Ďalej úspechy ešte zaznamenali cenu obecenstva Jarmila Zriňová a najnovšie aj Katarína Mosnáková. Ostatných nebudem spomínať z tých, čo získali veľké ceny na Banátskom festivale v Patine alebo na iných festivaloch, ale ešte raz spomeniem Medzinárodný festival v Nadzlaku, kde si znovu Zuzana Ďukičová vyspievala najlepšiu cenu a zaujala prvé miesto. Veľa úspechov naši speváci mali s našimi piesňami, ale nie len oni, ale aj mnohí, ktorí od nás brali tie pôvodné janošické piesne a dostali
dobre tie známky pre autentickosť tých piesní. A sme hrdí my Janošičania, že máme také zvláštne a pekné piesne, ktoré naši predkovia priniesli a tí, čo pred nami žili, nech poviem tak po janošícky, z kolena na koleno prenášali a lásku voči spevu vštepovali tým najmladším. To aj my dnes kultúrno-umelecký spolok robíme, že by sa tie piesne naše pekné zachovali. Poďakujem sa osobne vedeniu terajšiemu kultúrno-umeleckému spolku v Janošíku, že znovu sme zorganizovali tento festival a potrebné je aj naďalej, aby sme v tom vytrvali. Taktiež povolávam aj tých, čo ich zaujímajú tieto janošické slovenské pekné piesne, aby sa pričinili o to, ak majú niekde zapísané, alebo ak vedia dobre spievať tie, čo sa vôbec nespievajú, nech sa prihlásia u mňa spolu ešte s pánom Brnom zo Slovenska. Robíme na tom, aby sme na jeseň alebo najďalej o rok, keď oslavujeme 190 rokov príchodu Slovákov, by sme vydali tú novú knižku. No tak na konci, drahí prítomní, želám hudobníkom, aby mali úspech, spevákom, aby dobre zaspievali tie piesne a nech vyhrá ten najlepší a vám príjemný predvečer tento veľkonočný deň. Ďakujem. Samým týmto hovorom aj otváram tento festival v Šandore na Bráne. V Šandore na Bráne zaspievajú vám 6 speváci a každý spevák sa vám predstaví s 2 piesňami. Prosíme divákov, aby si zanechali vstupenky a na nich po skončení predstavovania všetkých spevákov môžu hlasovať iba za jedného a jeho meno napísať na lístku a ten spevák bude odmenený cenou obecenstva. Tak vážené dámy a vážení páni, predstavujem prvú speváčku. Je to také skromné dievča, ktoré krásne hrá na violíne, vzhľadom, že už posledný rok v hudobnej škole. Aktívna je veľkovec, znamená, že rada tancuje a rada aj spieva. A ja viem, čo má ešte rád. Má rada dojať z horky s jej milým frajerom. Ale tak má aj frajera. Kde by? Na to má ešte času. Keď sa spieva v piesni Nahore na dole, dávno som nebola s milým Milí diváci, privítajte na scéne Danielu Čepovú, ktorá nám zaspieva pieseň Nahore na dole. Dávno som nebola,
a raz obsadila druhú cenu odbornej poroty, 3-krát cenu pre najkrajší obor. Spievala v Padine na Banánskom festivale slovenských ľudových piesní a toho roku bola i prvýkrát na festivale v Bruneckom poli. Dnes večer sa umelica predstaví s piesňou Prepejte sebe prestolu. zaspieva pieseň. Pomôže je tak dobre. Sám nech sa páči.
sa aj na 12. festivale slovenských ľudových piesní roku 2011, kde si pesničkou Decibela Pianička dostala prvú cenu odbornej poroty. Vážení diváci, predstavujeme vám Anku Kmegovú, ktorú zaspieva pieseň Pri Šandorskom moste. Čo niekomu tu na nie je dobre? Dobre, tam je dobre však. To ja počujem, ako si tu za zástierom niekto šeptá, jaj Bože premože, keď je to žiaľ veľký, keď sa rozlučuje frajer od frajerky. No tak som to pohútala. To bude asi Monika Tomečeková, ktorá nám zaspieva práve tú pieseň. Jaj Bože prebože. Monika, nech sa páči.
ktoré pekne spievajú, nech sa vás hneď presvedčíme s plným dôvodom. Nasledujúci spevák je všestranným hudobníkom, hrá na gitare, na harmonike, na klaviatúre. Je osvedčeným spevákom. Súčasne sa na Janošických perlách iba jeden raz, ale dostal prvú cenu odbornej porady. Spieval i na Kovačických klenotách Kovačici, na Banátskom festivale slovenských ľudových piesní, Padilia a v Nadlaku na festivale Cez Nadlavie a tam dostal cenu pre interpretáciu. Prvá pieseň, ktorú sa vám dnes predstaví, sa volá Dúhry očia a zaspievajú Michael Zuzin. Taktiež by sme vám chceli povedať, že dnešných spevákov pozorne sleduje odborná porota v zostave. Vlaďan Daniel Srdič, evanjelický kňaz v Janošíku. Zuzana Holabrinová, riaditeľka základnej školy v Janošíku. Andrea Barna, študent hudobnej akadémie v Leningrade. Našim spevákom asi stačila táto malá pauza, no sa pokračujeme. Znovu sa nám predstaví naša mladá speváčka, ktorá niekoľkokrát účinkovala na festivale Janošícke perly a keď bola šiestáčkou, získala aj prvú cenu. A o rok pozdejšie na tom istom festivale dostala druhú cenu odbornej poroty. Spievala aj na rozpievaných klenotách Kovačici, tak je asi do spievania porodky ide. No ale ona je zároveň dĺžkovačkou na zdravotníckej škole v Belgrade. Neviem, či je v škole tak ľahko učiť ako spievať a či je možno ťažko, ale viem, že sa zvolí nasledovná pieseň. Ťažko je to a zaspievajú Daniela Čirka.
sú široko ďaleko, známi ako švárni, krásni, zhovievaví a nadovšetko statoční mladíci. Sa taktiež dopočula takých hírov, ale že niekto z vášho diváci pozná takého mladenca, odporúčte mi ho. No pokým Diana čaká, zatiaľ na Milica Moďová zaspieva pieseň Slovenskí mladíci. Chodí do zdravotníckej školy v Belehrade, trpuje zo stálo a vykončila aj základnú rodinu školu pre výrobu. Rada sa zavolala a rada sa krásne oblieka. A do takých sukniček, ktoré sú sami môžeme povedať, že sa na prežíva najkrajšie roky mladosti, no ale čas toho beží a spomienky na život zostávajú. Tak sa ja môžem ti povedať, že dlho budeš pamätať o pieseň, ktorú nám večer zaspievaš, keď som bola 6 ročná. Ročná,
nejde na ruku a že tak prší. Možno ten dáš priniesli vetri z Dunaju. Neviem, ale aké počasia môže povedať, že je to o tých zároveň by mohla povedať niečo naša nasledovná stávačka, ktorá práve končí zdravotníckú školu v Pančeve, najmä keď spolu s kamaráti z Vedia spieva a zavolá sa. Aktívna je aj v speváckej skupine Slovenského kultúrno-umeckého spolku Janoši. Milí diváci, predstavujem vám Anku Melovú, ktorá má zaslala. Możesz ty spievala a na domácom nespievala padine. Je to dospelá krásavca, ktorá spieva a tancuje kultúrno-umeleckom spolku Janoši. Ako by to možno naši starí mami povedali, častý život sa rozhodne. Ale Monika si to rozvážila a rozhodla, že na také niečo časovisko nestačí. Vraj v mladosti iba jedno. A neviem, čo je rozväčšia jej piesen, že mám prítel a neviete. A kto ju nechce dať, až Monika na to páči. Thank you.
rekvizíciu krajiny a ona zaspieva pieseň Od kostola do mlyna. Kostola do mlyna, cesta šľapovaná. Od kostola do mlyna, cesta šľapovaná. Tomu cestu šľapova, ten mlynar pomilúva. Tomu cestu šľapova, ten mlynar pomilúva. Šľapúvajú ďaniček, chodí po dobroček. Šľapúvajú ďaniček, chodil po dobroček. Mlynár tým sa spýtuje, žije mlynár po mlyne. Mlynár tým sa spýtuje, žije mlynár po mlyne. Keď to mlynár to počul, do pivnici bežal. Keď to mlynár to počul, do pivnici bežal. Zobral stáde sekerku, sťavianičku mladičku. Zobral stáde sekerku, sťavianičku mladičku. Hej, mladenci, mladenci, nemilujte ženy. Hej, mladenci, mladenci, nemilujte ženy. Ja som jednu milujem, za ňu som aj život dal. Ja som jednu milujem, za ňu som aj život dal. Vážení diváci, skončená je súťažná časť festivalu. Nyní máme odbornú porotu, aby ste to skutku dobre rozvážili, komu podília odborní. Vás, milí diváci, prosíme, aby ste na svoje stránky písali meno obľúbeného speváka a podali do krajícov, ktoré uvidíte zo strane. A taktiež vás prosím, milí diváci, aby ste mali trpezlivosti a v krátkej 10-minútovej prestávke zostali tu. A po prestávke budeme pokračovať s programom a zaspievali naše muziky. Zuzanu Ďukičovú, ktorá zaspieva dve krásne piesne. Pomaly si blížiku jeseni a ešte raz sa nabízim pozrieť. Thank
Preto vás zároveň touto cestou aj povolávame, aby ste prišli na prezentáciu knihy Slováci v Srbsku z aspektu kultúry, ktorú jednou zo zostaviteľkou bude naša hostka a ktorá bude prebiehať v Dome Juhoj piatok 11. apríla s počiatkom o 8. večera. Milí diváci, dnes som pozvali Katarínu
Moslákovou, ktorá nám zaspievala do piesne Šándorské hodiny a priletela Vastovienka. Chudobno plakať
víťazom festivalu bude umožnené, aby sa predstavovali Jánoši na nasledujúcom ročníku Banackého festivalu v Padine a na stretnutí v Pivnickom pole. Slovo dávame členu odbornej porodky Slaďanovi Srdečovi. Jánoši Veroniku Krťanovú, aby vyšla na javisko a odovzdala odmeny našim víťazstvom. Dozviete, kto sú víťazi, ale ako pokračovala cesta k tomu, aby sme sa dostali k víťazovi. Takže odborná porota, hoci bolo iba 6 účastníkov, myslím si, že tým mala ťažšiu robotu oznámkovať niekoho a preto sme si museli určiť niektoré kritériá známkovania. Zmiením sa trošku ohľadom spevu, ohľadom výberu piesní a samého druhu alebo prírody piesní. Dávali sme pozor na piesne, či sú ťažšie, ľahšie, či sú komplikovanejšie, bohatšie na text, na tóny a samým tým pieseň, ktorá má, ako povedal aj odborník z našej poroty, má 5 alebo 6 tóny, ktoré varírajú hore-dolu, nemôže sa počítať za ťažkú pieseň, ktorá môže vyzdvihnúť krásu hlasa nejakého speváka. Osobne, čo som postrehol, jednu vec pri spievaní zvlášť ženských vokálov je tá, že boja sa spievať vo vyšších tónoch a preto si volia piesne, ktoré sú ľahšie, s nižšími tónami, alebo si volia ešte nižšiu tónalitu spevu, za čo nie je potrebné veľmi cvičiť hlas, ale samým tým ubúda krása jednej ľudovej piesny, ktorá sa môže oveľa krajšie vyspievať vo vycvičenom hlase a vo vyšších tónoch. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je tá, keďže sa volá pieseň festival Šándor na bráne, aby piesne boli šándorské, lebo nám môže byť každá pieseň pekná, ale keď naši speváci pôjdu do iného prostredia, tak tam chcú počuť našu janošickú pieseň, už keď spevák spieva aj v janošickom kroji. Pri niektorých tiež spevákoch sme postrehli, že majú pri speve už moderný prízvuk, alebo možno viacej spievajú aj moderné piesne a samým tým niektoré vokály či spoluhlásky vyslovujú tvrdšie ako by z cudzieho alebo z jazyka prostredia srbčiny a tak aj niektoré majú už piesne ľudové trošku taký moderný prízvuk. Tiež keď ide o ten modernizmus, tak postrehli sme, že jedna pieseň je dilema, či bola aj vôbec ľudová, alebo bola napísaná a zľudovela pomaly medzi nami. Počujúc posledné dve hostky speváčky, môžem všetkých aj spevákov posmeriť, aby po tomto festivale nezastávali spievať, ale aby pokračovali a vybudovali si svoj vlastný štýl spevu, lebo vidno, že naše dve speváčky Katarínu a Zuzanu, na ktorom hoci rádiu počujeme, vieme rozoznať, že to ich hlas a ich štýl spevu a toto im môže byť aj vzorom a pomôckou. Takisto je to veľmi dôležité, aby spevák sa usiloval aj prežiť to, čo spieva, aby keď nejaké slovo alebo niečo nám chce s piesňou povedať, aby to bolo aj vidno z jeho hlasu a z jeho postoju, aby to len neospieval tak, ako keby to vyrozprával. Niektorí speváci, ktorí možno viac spievajú, už sú vedomejší svojho hlasu a sme dali takú poznámku, že niektorí už pracujú a vedomie na svojom hlase. Čo sa mňa osobne týka, všetci šiesti sú víťazi a to je dôležité, aby si nemysleli, že tieto čísla, ktoré niečo povedia o víťazovi, znamenajú, že niekto je oveľa lepší alebo oveľa horší. Každá česť jednému mužskému členovi tu na festivale, ktorý spieval, chcem posmeriť aj všetkých ostatných chlapcov, že zastať na javisko to je hrdosť a to je junáčstvo. Takže nech sa páči, smeje, Jakovi. A teraz už odovzdávam slovo Veronike. Z mojej strane a v mene
vás niečo poprosila. Aby sme ešte jedným potleskom pozdravili všetkých týchto spevákov, lebo bez nich by sme tento festival nemohli uskutočniť, aby sme im dali vôľu, aby sa nám prihlásili aj na rok ešte väčšom počte. A preto ešte raz prosím vás, ešte raz poďte. Ako to oni zdolali, oni vedia, že sme sa mi žartovali na tých próbách, že si im vravila, ako ste hudli, ale hlavne, že ste dobre skončili. Ale stvarne som prekvapená a teším ma, že pozostáva orchester ako z členov Janošického spolku. Tak ešte raz ďakujem. Ďakujem všetkým vám, že ste prišli podporiť ten festival, svoj voľný čas strávili tu s nami spolu a verím, že budeme mať síly a že toto uskutočníme aj na rok a že sa tu znovu nájdeme. Ďakujem všetkým. Tretie miesto obsadila Sania Žiaková za spievaným pieseň Komože. Begová zaspievala pieseň
Zczytowanie następna siła. Doszliśmy poradek życzeń obecności. Ten jest od Dunaja Wielkowej dostała Anka Megowa. Thank you.
Hrdí sme, že sa našli v takomto počte tu na podporiť tento festival a máme pevnú vôľu a veľkú nádej, že sa tu znovu stretneme o rok. Chceli by sme vám zaželať krásne veľkonočné sviatky a nezostáva nám nič iné, ako vyhlásiť víťaza 3. festivalu slovenských ľudových piesní v Šandore na Bráne a popriať mu, aby mal mnoho úspechu na Baránskom festivale v Hladine a na stretnutí v Klinickom pore. Prvú cenu odbornej poroty dostal Michael Zimník. Oni